Goticko-renesančný hrad je známy svojimi zachovalými zrúcaninami. Tie si však vyžadujú urýchlené sanačné opatrenia, ktoré by spomalili degradáciu hradných múriv a cenných artefaktov. Práve o to sa snažia dvaja Žilinčania a jeden Lietavan zakladajúci členovia Združenia pre záchranu Lietavského hradu. Takže združenie by malo pracovať ako nejaký spojovací článok medzi firmami, ktoré sa starajú o historické nejaké pamiatky, to znamená aj hrad Lietava do toho patrí, a medzi inštitúciami, ktoré nám môžu dať peniažky, to znamená Ministerstvo kultúry alebo Proslovakia, jednoducho inštitúcie, ktoré budú ochotné tento hrad, toto dá sa povedať dielo dať do poriadku. Ako prípravný výbor spolupracujú už s nadáciou pre záchranu kultúrneho dedičstva a so Slovenským ústavom pamiatok. Z odborného vyjadrenia pamiatkového ústavu vyplýva, že kamenné múry hradu sú značne narušené, zvetrané a miestami uvoľnené. V niektorých častiach hradu sú úplne zrútené. Z hľadiska ďalšieho zachovania tejto významnej stredovekej pamiatky je nevyhnutné realizovať komplexnú stabilizáciu všetkých hradných múriv a ich detailov. Tiež je potrebné celý areál hradu vyčistiť od náletovej vegetácie. Prvým krokom Združenia na záchranu Lietavského hradu, kde sa získajú aj prvé peniaze, je premiérový ročník benefičného rokového festivalu v Lietavskej Svidnej 28. augusta. Tieto peniaze ešte nevieme konkrétne, na čo použijeme presne, ale plánuje sa statika, to znamená statický posudok tohto hradu, plánuje sa geologický výskum tohto hradu a takisto musí sa zistiť, či to bravo, na ktorom vlastne stojí tento hrad, či je v poriadku. Áno, idem do obrazu. Nebudem rozmazaný? Rovno stáň. Kde končí? Čo? Kábel strana. Tu je. Čo? Tiež pôjde odtiaľ. Máme robotu teraz. Všetko pôjde odtiaľ. Ja viem, ale dáme to na to, hej. Ja som myslel, že od Piskory sa zase. Mám to. Dobre. Všetko pôjde na to. OK. Ale
trebalo niečo. Aj stan, normálne stan, aj ten stan ste zobrali tú soť a tak? Ako tam je ono. Vieš, to bude také dobré predzábery, pred tým celým koncertom. Na čo? Vlado ma kúči. Prosím, zjebal sa. Čo tam chcete? Vaňu a dva filtre sú tam. V takom koženom puzre. Idem s tebou. No a filmovať, keď sme to auto rozkláčali, tú vetriesku vojenskú. Bol zážitok. Do kopca sme utlačili. Svinia. Ja si ho už otvorím. Je to do piči, aby sme nosili. No a odem tady, ale do piči, odbraný sem, to je kokotina maximálne. Toľky bitnery. Trištvrte na 4. Trištvrte na 4? Super čas.
zozadu. To si nemusíš ako dávať nič, aj hento ti to môže nechať. Činel ti, akurát hento asi budeš nejaký iný nechýmať asi, lebo hento sú amatíky už také... Takže no. A to len všetko tu bude... No jasné, všetko tu necháš okrem šlapky malého bubna, ne? Okrem šlapky a malého bubna, no a činelky, ja neviem, ak by niekto si chytil na tých zahrať, tak pohodu môže. Ale ja mám svoj, akože tiež ešte jedný, mám ten nepovedčený, lebo to mám fajský. No, to si poštoluješ, ako chceš, no, uvidíš. Toto ma veľmi zaujíma. Monitor sa to volá, že? Tak nie je taký problém. Zrazu sa objaví, kde si bola hravec nalezený. Toto sa zloží na zem, toto sa vysunie dopredu a hrávie. Ty máš to prasa, lebo sa dá túto na zem zožrali. A hlavu si vypripažil. Počúva, však basu daj kúpom. Je, dobre. To čo bolo? Takže dobrý večer, alebo čo to máme vlastne podvečer v Lietavskej Svinej. Práve teraz sa tu momentálne rozbieha, ja tomu hovorím, že vraj, najväčší žilinský festival rokový, podotýkam rokový. A toto je znielka rokového festivalu Rok Lietava. Yeah.
Takže, festival je otvorený, ale pozor, pozor, musím najprv spomenúť jedné pár vecí, a to znamená, tento festival by sa nebol uskutočnil bez pár ľudí, bez pár firiem, ktoré pomohli nám, aby sa takáto vec uskutočnila. Takže, Ríško vám troška prečíta o pár firmách, ktoré nám pomohli, a potom budem pokračovať ja znova Richard. Takže takýmto spôsobom dneska začneme, áno, a potom sa môžete tešiť na tú rokovú nádielku, ktorá tu príde. Ďakujem za slovo, ja vás tu všetkých vítam, som rád, že vás je tu tak veľa. Dovolte mi, aby som prečítal zo pár firiem, ktoré nám pomohli tento koncert zorganizovať. Ako prvá je firma Tasum, je to projektové a slanečné práce. Ten, kto tomu nebude rozumieť, ja im to potom vysvetlím ručne stručne, hej, po koncerte. Ďalšia firma je Lemont. To je stavebná spoločnosť, hej. Ďalšie sú Železnice Slovenskej republiky, hej. Ďalšia, SAD. Ozaj, SAD, vyhlasíme autobus. Ďalšia firma je Čína Reštaurant. Ďalejšie firme ďakujeme T plus T, tí majú na starosti tam tie plechové nádoby na smeti. Ďalšia firma je Elektrik, je to montáž a revízie elektrických zariadení. Takže, to bola prvá nadielka sponzorská z Ríšovej strany. Ja by som chcel špeciálne poďakovať firme ST, čo v preklade znamená asi stredisko tlače. Nevidí ich, tak není rozvesených asi tak 400 plagátov, není rozposlaných asi tak 80 pozvánok do rôznych inštitúcií. Nevidí ich, tak nevidíte tie trička momentálne, ktoré máme na sebe. To znamená skupina Bez názvu, ktorá je vlastne aj organizátorom takisto tohto festivalu. Takže špeciálne poďakovanie naozaj firme ST, ktorá dá sa povedať, že s firmou, ktorá vám podáva vzadu pivo a podobné veci, to je znamená firma Alfa Mac, sú generálnymi sponzormi tohto festivalu. Ďalšia vec. Poďakovanie patrí takisto aj firme, ktorá sa nazýva Nazca. Nazca. Je to antikvariát, ktorý sa nachádza v Žiline. A špeciálne menovite by som mohol spomenúť, je to Jaro Rizek. Takže Jaro Rizek, díky, ak si tu. Ďalšia firma je to firma Demos. Je to firma, ktorá vyrába svietidla, montuje svietidla. To znamená, pokiaľ si chcete zasvietiť, tak jednoducho s firmou Demos. Ďalšia firma, ktorá tam je, a to je firma Fortuna. Lepšie povedané, je to pohostinstvo Fortuna. To znamená, je to bývalá dúha. Možno, že viete, kde to je. Je to za Škvrnou. To znamená, je to určite príjemné posledenie pre vás. Ďalšiu firmu som spomenul, alebo lepšie povedané, mediálny našich sponzorov. Špeciálne poďakovanie. Podotýkam, špeciálne poďakovanie je pre Rádio Žilina, ktoré nám posledných 8 dní vysielalo reklamu na tento festival. A takisto aj dalo do súťaže pár voľných stupeniek. Myslím si, že pár ľudí aj s tým voľným stupenkami sú tu. Sú tu? Je tu niekto s voľnými stupenkami? Z Rádia Žilina? Ejha, asi im ešte nešiel autobus. Sú tam. Hej? Dobre. Ďalšie špeciálne poďakovanie mediálnemu sponzorovi, a to je Televízia Žilina. To je to polnočné prekvapenie, ktoré máme pre vás prichystané. Dúfam, že nám do toho niečo nespadne, nejaký meteorit, ale dúfajme, že to všetko v pohode prejde. Takže Televízia Žilina, ďakujeme za shot, ďakujeme za nahrávku, ktorú ste nám spravili a tak ďalej. Posledným mediálnym sponzorom, ktorého by som spomenul, je Žilinský večerník. Tí, čo ho čítate, viete, že v posledných číslach bolo o festivale veľmi veľa hovorené. Nemám čo k tomu dodať. Jednoducho, rok lietava je, rok lietava bude fungovať aj budúci rok, ak nám to obecný úrad lietavská svina dovolí po tomto prvom ročníku. Takže odozdávam znova Rišovi slovo a môže pokračovať s tými firmami. Ďakujem za slovo, ja ešte spomínam zo pár firiem, zo pár viac. Takže, ďalšie firme, ktoré veľmi pekne ďakujeme, je firma EcoTrade. Tá sa postarala o tie žlto-zelené budky tam v tom po mojej strane v ľavom rohu. Ďalšia firma Sevak Žilina, ktorá nám pomohla s tým, že nám dodala pitnú vodu. Aha, môžete používať pitnú vodu, mi bolo povedané. Ďalšia firma, ktorá nám veľmi pomohla, ktorá nám vyrobila pečiatku, ktorú máte na ruke, je firma Norpalo, je to výrobca pečiatok a má na starosti aj tlač.
Ďalšia firma je PC Step. Je to firma, ktorá sa zaoberá predajom a servisom PC, čiže počítačov. Ďalšími firmami, ktoré nám pomohli, čo sa týka sponzorského vylepenia plagátov, je Prvá novinová spoločnosť, PNS, ďalej Grema Združenie, Topaz, to sú vlastne distribúcie tlače a prenajom reklamných ploch. A ešte by som nemal zabudnúť na jednu perfektnú firmu, ktorá nám pomohla. Dúfam, áno, ktorá nám pomohla. A je to firma Boom Centrum, je to centrum s zábavnou pyrotechnikou. A ešte by som jednu vec chcel podotknúť. Spoločnosť SAD, ktorá nám poskytla jednak vylepenie plagátov a jednak nám pomohla zabezpečiť autobusy. Takže autobusy sú zabezpečené takým spôsobom, že o 4. ráno, kedy sa plánuje ukončenie akcie oficiálne, sú pripravené dva autobusy, ktoré idú od obecného úradu v Lietavskej Svinej a o 5. hodine ide autobus už klasika z Babkova. Takže to je odo mňa všetko. Ja ďakujem všetkým sponzorom a prajem vám príjemnú zábavu. Ešte predtým, ako ukončíme týchto sponzorov, nesmiem zabudnúť na dvoch sponzorov, vďaka ktorým stojíme na nejakých prknách, lešeniach. Hej? Takže to pódium, hej? Na ktorom my dneska stojíme, vďačíme športovej hale Žilina Borik. A chcel by som ešte jednu firmu spomenúť. Fitness centrum Zuzana. No, ak sme na niekoho zabudli, nevadí. Jednoducho, vítame vás na prvoročník rokov festivalu, takže prvá skupina, ktorá vystupuje, je skupina Jar bude čo nevidieť. Skupina sa chystá, dúfajme, že teda všetko dopadne tak, ako má byť. Tam, kde sa má hlavu, narastla mrík. A dodržujte poriadok, prosím vás, tu na hrysku, my to budeme upratovať. Ahoj! Nie, tam, lahni si. Čo robíš? Tam. Ty kokodek, pes. Fuj. Ma napadla bordonská doga. Ešte tak rozvíjaš, čo svete veľa. Bordonská, to je to. Koľko hodín po 7? Domov? A však lepšie ste mali dať sa. Ďuky. A to po nej je 10, alebo Svíšky dom,
už zase svíčky dom. A panda, a panda, na tvojom zhledu. Vždy mám nové tvory, tváry, tvorím tváry nových na barída. Si doposluchujac. Hej, ešte? Ale ku komu? Doprava. Aj dopredu by som ich dal tej klavesi trošku viac. Ku gitare. Doprava. Ešte by som, trošku by, hádam, by som šiel aj dopredu by som dal tie klavesy, možno. A perkusie nebolo počuť, neviem, či ich tam bolo počuť zadu, ale... Dobre, spravime to. Ide Miloš. A uvidíme, ako to bude so zvukom. Čo chceš? Thank you.
skupín. Len jedna otázka na vás. Ste tu vôbec? Lebo vás vôbec není vidno, takže dávajte na seba pozor, nepošlapte po sebe. Ešte jedna malá otázka tuto na zvukára. Ideme niečo robiť s tou fázou? Dobre, takže zatiaľ to necháme tak. A teraz pozor, prekvapenie. Máme tu hostí z Trnavy. Je to dievčenské trio Answer. Takže poprosím dievčatá, jak sú tu? Hral sú tu, takže chvíľka strpenia. Answer z Trnavy, ale... Dobre? Nevadí. Takže ďalšia skladba, ďakujeme. Sa volá You Know What I Say.
Dáme abys. Kamera. A jo. Jo, si vidíš. Pardon, abys. Dobrý večer!
On steel, it's no steel state, up of on steel, it's steel, on deep and gold. On steel, it's my show, on me, so it's gold. Find out, you leave me, you'll find. Ďakujeme pekne. Sme veľmi radi, že sme tu. Sme ešte viac radi, že ste tu vy. Všetkých radných pánov zdravíme tam z hora. Určite sa mi to páči tu všetko. No a druhá skladba, ja Set Me Free. We'll be right back.
Let's do it. Fire in me, it could be so deep. Came inside of me, deep in my memory. Too deep to say.
Boom Sensor. To je firma, ktorá sa zaoberá zábavnou pyrotechnikou. Malo by to nás vyučili, ja dúfam, že to nebude raz na 30. Takže chcel by som ich za to pochváliť a chcel by som za to poďakovať, že tu vôbec prišli a sami osobne to prišli sa s nami. Nebude to o niečo ako na nový rok, ne? A bude to jedna raketa, ne? Neviem. Ja neviem, čo vám povedať. Dobre, no. Pohľa správo, zase správo. Ale chcel by som ešte upozorniť na jednu vec, že to pomocné prekladanie, ktoré máme, bude sa po nás chystať. Je to niečo veľmi zaujímavé, že sa vám to bude ľúbiť. Nechajte sa ešte nechávať. Ešte by som poprosil Ďuro Horák, keby prišiel mne k pódiu, áno? On tu niekto čaká.
Bez názvu a pokračujeme skladbou Mačka Kvíli.
hasne v danej chvíli, keď odchádzam, Boh vie kam. Sviečka horí, mačka kvíli, keď otváram do korán. Tebe láska, mesiac hladí, tvoje telo, tvoj krán. Tebe láska, mesiac radí, otvor krán. Cítim vôňu parfému, prichádza s tebou atmosféra veľkého blesku. Máme mi víria, riešme slova, na ktoré myslím zás a zás. Z tvojich očí čítam otázku, robím ti voľné sveto. Tvoje telo mi vrta v myšlienkách. Tvoje telo ma budí zo sraza. Tvoje telo mi vrta v myšlienkách. Tak sa tu teda zorientujte a ideme do rea. Toto je z názvu, ktorá sa vám snažila niečo predstaviť z nového albumu. Je to síce pekné, ale teraz by sme pripravili to prekvapenie, ktoré sme mali pre vás nachystané, pretože dneska večer sme sa tu stretli pre jednu takú inštitúciu, alebo ako by som to nazval, pre jednu krásnu budovu, ktorá stojí tam hore. Poprosil by som, skúste delom zasvietiť hore na hrad. Či ho chytíte s delom? Skúste ten hrad tam nájsť. Ja ho síce nevidím tu vo svetlách. Takže na hrad nedosvietime, ale jednoducho chcem vám oznámiť, že hrad Lietava je vlastne tou domenou, prečo vznikol tento rokový festival. Pretože tento hrad si vyžaduje konečnú nejakú úpravu. Som rád, že sa tu stretla roková nejaká skupinka a aj ľudia, ktorí s týmto hradom niečo jednoducho chceli by urobiť. Takže počkáme, kedy to troška namontujú a uvidíte niečo, čo ste podľa mňa ešte nevideli. Takže si máme dať ešte jednu vec. Neodišli ste ešte? No, ticho tu vpredu, nepočujem to tam vzadu. Či to neodišlo? No. Tomu vďačíme za veľa. Televízia Žilina.
priznali svojim zachovalým zrúcaninami. Tie si však vyžadujú urýchlené sanačné opatrenia, ktoré by spomalili degradáciu hradných múriv a cenných artefaktov. Práve o to sa snažia dvaja Žilinčania, jeden lietavá zakladajúci členovia Združenia pre záchranu Lietavského hradu. Takže združenie by malo pracovať ako nejaký spojovací článok medzi firmami, ktoré sa starajú o historické nejaké pamiatky, to znamená aj hrad Lietava do toho patrí, a medzi inštitúciami, ktoré nám môžu dať peniažky, to znamená Ministerstvo kultúry alebo Pro Slovakia, jednoducho inštitúcie, ktoré budú ochotné tento hrad, toto dá sa povedať dielo dať do poriadku. Ako prípravný výbor spolupracujú už s nadáciou pre záchranu kultúrneho dedičstva a so Slovenským ústavom pamiatok. Z odborného vyjadrenia pamiatkového ústavu vyplýva, že kamenné múry hradu sú značne narušené, zvetrané a miestami uvoľnené. V niektorých častiach hradu sú úplne zrútené. Z hľadiska ďalšieho zachovania tejto významnej stredovekej pamiatky je nevyhnutné realizovať komplexnú stabilizáciu všetkých hradných múriv a ich detailov. Tiež je potrebné celý areál hradu čistiť od náletovej vegetácie. Prvým krokom združenia na záchranu Lietavského hradu, kde sa získajú aj prvé peniaze, je premiérový ročník benefičného rokového festivalu v Lietavskej Svidnej 28. augusta. Tieto peniaze ešte nevieme konkrétne, na čo použijeme presne, ale plánuje sa statika, to znamená statický posudok tohto hradu. Plánuje sa geologický výskum tohto hradu a takisto musí sa zistiť, či to právo, na ktorom vlastne stojí tento hrad, v poriadku. Takže to je záver toho, čo sme vám chceli ukázať, ale bolo to tam, ďakujem vám. A teraz prichádza skupina Kle. OK, a daj nám za ten džek, čo si tam... Wow.
Ďakujem pekne. Tak toto bolo na rozohriate. Také trošku bez toho, aby sme sa netrápili zo začiatku. A myslím, že môžeme prejsť priamo k veci v našej náplni. A to Dado, bude trošku viac asi funky. Dado! Čo? Ešte točíš? Dobre. Vysvieti tvoja lúdla, pomalne patám do snov. Voniajú polia, horí rám, prameňom tvojich krásnych slov. Zas vidím, ako snáď na ceste k tebe viria prach. Kopy za koní skrialo mi na ceste k tebe viria koní. Až bude horieť táto noc, až ticho vzblúknu staré mosty. Do snu mi rýchlo, rýchlo stoč, idem čo s vámi večných hostí. Posledná iskra tmy, a tam je kruž zvedami. A zvoní zručia z hrubých chrámov, vôjdeme čistý úctou bránou. Korene môjho spánku, vo sve sú lepšie ako vôňa. Tvojich úst, čo močky ponesú, do rokov jasných lahov zvona. Ako môža tvoje srdce zabíja, s vlasou ti dýchla zimná lalia. Márne dúfaš, hoci vonia, nečerný blbot tvojho lona. Až budeš horieť ako svieca slova lana slova sna Thank you.
robiť. Ideme? Ideme, ty. Ticho, snímaj zvuk, tak dobre, to má byť. Dobre, čeky, môžeme? Aj ty si taký ojebal. Čak, ja ťa miluješ. Dobre, to sme toho ganza. Uzatvárame to tu, takže všetci, čo spíte, dúfam, že sa zobudíte a prídete tu, takže ideme na to.
Všetci už zobudili a už sú tu na. Za chvíľu bude svítať. A ideme ďalej, dáme si vlastnú skladbičku s názvom Decibeli hluku. Bude na, taká najnovšia, akože nie naša, ale prevzatá, takže...
We'll be right back.
záväzok pred vami všetkými, no nevieme, dúfame, že to splníme. 3 dní, budúci rok, rokový festival na záchrane Lietavského hradu a kapela Strix tu bude, takisto. Takže ahojte a dobrú noc a poprosím znielku dnešného festivalu od Janka vzadu. Ahojte, dobrú noc. Thank you.